Miňo. Miňo, musíš mi okamžite pomôcť. Jasné, čo ti dám? Ale nič. Vieš, že piť nesmiem. Počúvaj, radšej mi poraď, ako mám urobiť protialkoholické školenie. Dostala som to príkazom zhora. Aha. No a to je nejaký problém? No samozrejme, že je, veď ja nemám žiadne podklady, ja nemám nič, nič nemám. Ale počúvaj, Mariuška, sa na takom protialkoholickom školení nemusíš rozprávať len ty. Jako? A kto má hovoriť? Taký hric alebo húrka? Prosím ťa, však tí o škodlivosti alkoholu nevedia vôbec nič, inak by toľko nepili. Ale však oni o škodlivosti alkoholu nemusia nič vedieť. Stačí, keď pred všetkými verejne porozprávajú, čo všetko povyvádzali, keď sa ožrali. Napríklad, koľkokrát sa dogrcali, alebo koľkokrát minuli výplatu. Chápeš? No a toto myslíš, že bude stačiť? No jasné. A oni sa potom budú strašne, ale strašne akože hanbiť. No a potom sa ako zapíšu do tej prezenčky. No a školenie je vybavené. No vidíš?